Peťko Polák, zvaliť každého smrť na niekoho, kto ti lezie hore krkom, je také isté chrapunstvo, ako zneužívať rómskú problematiku a chudobu, ktorá ti vynáša 10 litrov mesačne. To, čo si dnes napísal, je len infantilné vyveňovanie sa, aby na teba Rómovia náhodou nezačali ukazovať prstom, pretože ty si pre Rómov vybavil ako tak figu borovú, pretože to, čo si vybavil, boli len peniaze pre úrady a mimovládky, ktoré sa tvária, že tým Rómom pomáhajú. Ty si pre Rómov nevybavil absolútne nič, pretože Európska únia nie je dojná krava, ktorá rozhoduje peniaze na bývanie pre Rómov alebo aj nerómov, pretože v Európskej únii nie je nikto privilegovaný, pretože sám dobre vieš, že Európska únia nie je žiadna charitatívna stavebná firma, ktorá občanom zabezpečuje bývanie, pretože na to si každý musí zarobiť sám, alebo jednoducho ideš do podnájmu ako každý iný. Ja chápem, že tento Igor nečaká na nič iné, ako si zatancovať na hroboch ľudí, ale v tomto prípade si urobil naozaj, ale že naozaj veľký prešľap. Problém Fica je len v tom, že už štvrtýkrát vyhral voľby a v jeho vystupovaniach je o 3 ťahy ďalej ako mentálne kapacity novinárov, politikov alebo aj teba samotného, pretože ani keby ti šiel naproti, tak toho človeka nikdy nedobehneš. Čiže zostáva ti len jedna alternatíva a to je tá obviňovať iných z tragédií, ktoré sa na Slovensku dejú každý deň. Verím tomu, že ty by si našiel paralelu s Ficom, aj keby na poli niekoho zrazil kombajn alebo v parku stúpol do psiačieho extrementu, pretože podľa toho, čo si dnes napísal, tvoja logika má kapacitu 5-ročného decka, ktorý obvinuje svoju mamu, že mu tečie sopel z nosa. Ak by som mal zmýšľať ako ty, tak z tejto tragédie obviním práve teba, pretože ako poslanec, ktorý si do Európskeho parlamentu zvolili Rómovia, si nedokázal zabezpečiť kontrolu obývaných priestorov v slovenských osadách, ktoré by mali byť zastrešené nielen slovenskými normami, ktoré existujú 10 ročia, ale ďalšími normami, s ktorými v Európskom parlamente súhlasíš samozrejme aj ty. Lenže v tomto prípade by si ich musel všetkých povyhadzovať na ulicu, pretože žiadne z nich nesplňajú normy, čo by si samozrejme opäť využil vo svoj prospech, že na Slovensku vládne rasizmus, pretože kontrolné úrady začali vyhadzovať Rómov z osád, lebo nedokázali normou legalizovať ich bývanie a ponovom nebudú mať peniaze na zvýšené emisie, pretože si nezateplili fasady tých zrúcanín, v ktorých títo Rómovia žijú. Mimochodom, ani Európska únia, ani sám Pán Boh nie je zodpovedný za to, že niekto si vyberie štýl života, ktorým ohrozuje život iných. Takže na budúce obviňujú toho, kto si tento štýl vybral sám, čiže rodičov, a prestaň obviňovať Fica alebo kohokoľvek iného, ktorý príde po ňom. Lenže na to potrebuješ odvahu, ktorou by si stratil veľký počet voličov, ktorým okrem falošnej nádeje dávaš pocit, že štát alebo Európska únia je zodpovedná za štýl života, ktorých vedú, ktorý končí podobnými tragédiami, ktoré nie sú na Slovensku novinkou, aj vďaka tebe. Priatelia, to je bolo všetko. A rodičom detí, ktoré svoje deti vychovajú v podobných podmienkach, odkazujem, aby sa nad sebou zamysleli a porozmýšľali, či by chceli, aby z ich detí vyrastli tak istí rodičia, ktorí budú svoje deti vychovávať v chlieve ako oni. Pretože životný štýl, ako vedú podaktori, nie je problém štátu, ale problém v lenivosti prispôsobiť sa ku ostatným. A príbuzným samozrejme prajem úprimnú sústrasť. Majte sa krásne a prajem všetkým príjemný zvyšok tohto večera. Čaute.